Po náročnej ceste z Bratislavy sa nachádzame v obci Lúčky na Liptove a konkrétne pri vodopáde, ktorý je vyhlásený aj s ďalšími štyrma vodopádmi za národnú prírodnú pamiatku. Má 12 metrov, je kaskádovitý, no a keďže do neho pritekajú aj teplé pramene, tak ani v zime nezamrzne a ja si tam idem omočiť nohy, plus zvrtnúť poriadnu esmeraldu pod vodopádom. Kúpanie na vlastné riziko a na vlastné riziko infarktu, keďže je naozaj studená tá voda, ale možno inokedy je teplejšia. No a ak sa vám zažiada aj prechádzky, tak dobrou prechádzkou je prejsť sa hore k kostolíku, kde vyústiuje aj samotný vodopád. A kúsok doprava je zase cesta k Lučanským travertínom, tam sa pôjdeme pozrieť tiež. Vďaka silne mineralizovanej vode tu v Lúčkach a v jej travertínoch môžete nájsť rôzne skameneliny, diery alebo také usadeniny, ktoré tvoria práve tela rastlín alebo živočíchov. A je to naozaj zaujímavé. My sme pri tom najznámejšom travertíne, kde navádza značka od kostola a je to naozaj krásne miesto. Čo je zaujímavé, tak veľa z miestnych stavieb, vrátane kostola, farí, domov sú v základoch podmurované alebo tvorené práve týmto travertínom a je to celkom fajn a pekné. Takže odtiaľto si miestni ako keby brali svoju stavebnú hmotu na stavbu domov. Za mnou je ďalšie zabudnuté miesto, zabudnuté už nie je, ale keď som tu chodil kedysi s rodičmi, tak fakt tu nikto nebol, teraz ich je tu naozaj veľa, myslím ľudí. No a jedná sa o Kalamenský vrt, ktorý bol vyvrtaný v roku 2000. Poďme sa pozrieť, aká je voda medzi tých milión ľudí. On obsahuje tú istú vodu, ktorá má aj Bešeňová a všetky kúpele, či už Lúčky. Je veľmi zdravá, má taký typický syričitý pach. No a je takisto silne mineralizovaná, tak ako sme predtým hovorili pri tých travertínoch, o tej mineralizácii, tak taká mineralizácia je aj tu. A ideme tu zvrknúť taký bejnoč, poďme. No a ako som vám slúbil, tak vodu ideme naozaj opáčiť. Tento pramen sa volá Medokyš a patrí medzi 90 ďalších prameňov. Je bohate mineralizovaný, no a dá sa povedať, že aj tie travertíny, ktoré som vám predtým ukazoval, tak sú ako keby z tejto vody. No, voda je naozaj teplá, píše sa, že má 33 stupňov Celzia a zoberte si tie také, viete, čo sa to nosí, ako sa to volá? Také tie žabky alebo obu, ako do mora, do Chorvátska, lebo je toto naozaj štrkové, no ale naozaj voda je veľmi príjemná, takže sa tu dá kúpať aj v zime. No a tak. Cítim sa veľmi zrelaxovane a myslím si, že toto je dobrá zastávka, ako to stále opakujem, na ceste na východ pre východňarov. A plus, není tu žiadna sprcha, takže trošku budú aj posmrtkávať v tom aute, no ale to vôbec nevadí. Tam inak vyviera prameň a môžete si nechať aj pomasírovať ramena. Tyto ti je také dobré na tie ramena. Tak ma to masíruje.